Impuls bol, že konečne. Lebo bol COVID a my sme chceli už pred 2 rokmi. To už bol taký deadline, že buď pôjdeme teraz, alebo už nikdy. Možno. Stovka je tam preto, lebo vtedy vlastne, keď sme to pôvodne chceli ísť, tak ja som mal 60 a tým mal 40 rokov. Takže sme to spočítali a vyšla pekná stovka a vlastne stovka už vlastne nikdy nebude. Veľmi pekná firma. Prekvapilo ma, že je to až také veľké. Myslel som, že Deutschmann je menšia firma. Mne sa tu páči tá športová časť hlavne tejto firmy. A je to dobré, že tí ľudia, ktorí tu robia, majú šancu sa ísť trošku odreagovať. Je tu príjemne. Je to veľmi milé, že hrozne veľa ľudí chodí na nás a že už vôbec neriešia, že tak chlapci, ukážte nám, čo viete. Vlastne sme sa dostali do takého dospelého štádia konečne. Že oni vedia, že idú na niečo dobré a cítime veľkú satisfakciu ako po tej kariére, že takto veľa ľudí chodí na turné a hulákajú naše pesničky a že ich nezabudli a že nosia aj svoje deti a tak. Ako fakt je to dobré. Veľmi si to užívame. To hlavne neriešim od začiatku kariéry, že či budeme ešte ďalšie turné vypredávať štadióny. Ja si robím to, čo práve je najlepšie, ako viem v tej chvíli, aby každé to turné a každé moje vystúpenie alebo naše vystúpenie bolo na vysokej úrovni, lepšie ako to predchádzajúce, aby tí ľudia odchádzali s pocitom, OK, toto chcem vidieť ešte raz.